Môžete tedy ako dneska nemusíte zahrať Roblox. Už som odložený, tak vidíte. Tak už sme tu a ideme si kúpiť nejaké auto, luxusný. Ja viem, jaký farú. Pozrite. Taký farú. Au. Au, dosť sa mi bolí. Reklama zase. Neznášam reklamu. Tak musí byť reklama. To je za peniaze. Silená ženská. Vidíte, mám ruky, všetko. Tak. Čo? Tak ideme si auto. Au. Ja je docela pekný. Ten bulber narazí, nie do auta. Ten tak ruky ma vyfúkali. Kto plače? Auto plače, haj. Ten decko malý prd. Tati. Čo chceš, malý decko? Tati. Nič. Povedám ešte raz ti, čo chceš? Ja chcem pivo. Než dostaneš pivo. Tak to ťa zabijem. Sa nesedieť tam. Nejdem. Ideme kúpiť viežocu. Za reklamu. Ja nenávidím reklamu. Čože? Malé decko. Šprtaný, zase reklamu neznášam. Chceš van? Nie. Tak buď slušný. Chceš van? Tak keď... Narazíš sa. Dám si dole kameru. A tu. Prcek. Tati, veži ma to auto. Nie. Zavrírať. Nie, mám synovi. Už poď, nie? Ty spratku. Poď. Však poď. Tati, si na mne zlé nejaký. Som. Ňom. To bol fakt dobrý. Ňom. Čo, hraješ na ten počítač? Robíš myšel. Hej, rozumieš ma? Hej. Stop. Stoj! Nie, nebudú stať, ja idem preč. Prečo? Zase si na ten... Ja idem tam. Nehraješ. Mýval tam je, mýval. Nechoď tam. Nechoď ven. Tam je mýval. Idem variť niečo. Proč som ja varil, nie mamka tvoja. Šprťalná mamka. Tu? Nie, nechoď tam. Tam je
tajna. On tu se nedostane. Yes! Nie, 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 nie. Nieżyj. A peniaze. Dam ci ban, dam ci ban. Dam ci ban. Ciao, dam ci ban. Są moje krosne pieniądze. Tu mam zebranie, klikniemy. Położycie na to zbranie. Halo, to za efektna broń. Granate like a odbę nakupujte na JPCZG popis kod dole. Je fakt skvělý a je boží. Dejte like, čau.